Cosmic Nutrition. Mozolani Classic 3. miesto, Bodypower Pro 5. miesto, to je vizitka, ktorú má za sebou Marian Čambal pri svojich úvodných dvoch vystúpeniach v Pro divízii. Aktuálne mám Mariana na telefóne. Marian, zdravím ťa, ahoj. Čau, Igor. Ľudia veľmi dobre vedia, že vlastne my dvaja spolupracujeme už, myslím, že 8 rokov, od roku 2006. Ja som to niekoľkokrát zverejnil aj u nás na stránke, my sme to niekoľkokrát aj verejne povedali. Poďme rozprávať o tvojich súťažiach, ako si ich prežíval. Začneme súťažou Mozolani Pro Classic. Akým spôsobom si prežíval tie Mozolani Pro Classic, tú svoju premiéru na pro scéne? Mal som dojem, že trošičku si taký nepokojný. V zákulisí, keď som ťa videl a keď sme sa rozprávali, veľká vďaka patrí Paťovi Štyrlicovi, ktorý ťa upokojil a vlastne staral sa o teba. Mal si pocit väčšej zodpovednosti už aj kvôli tomu, že si súťažil pred domácim publikom? Tak určite áno, ale nebol som ani nervózny, ani neviem, že by som to nejako zvlášť prežíval, ale bol tam trošku problém s tým dýchaním, takže vlastne po tom samostatnom pozovaní mal som také točaky do hlavy, proste nejaké tlaky, takže musel som si tam láhnuť chvíľku. Paťo veľmi rýchlo reagoval, čiže dali sme nohy hore a všetko bolo v poriadku. Mm-hmm. Ako hodnotíš formu, s ktorou si vystúpil na Mozolani Classic? Tak ja si myslím, že tá forma bola, dá sa povedať, že životná, že dovtedy som takú formu nemal. Súhlasím. Takže bol som maximálne s ňou spokojný. Tie pocity boli také, že vlastne nevedel som, ako medzi nimi vyzerám. Či som tam len malý, či proste tá forma je adekvátna k ním. Proste nevedel som, bolo to niečo nové pre mňa. Takže možno preto to pôsobilo tak. Ale videl som, že aj v zákulisí superi sú z teba taký znepokojený. Registroval si to? Nevšimal som si nejako superov. Takže nejako všimol som si akurát samýho, že tak nám nejako poškuluje, ale nevšimal som si nejako superov. Keď si mal možnosť potom pozerať fotografie a videoklipy, čo ťa najviac prekvapilo prezrať? Čo ma prekvapilo? Takže som sa nestrácal vedľa nich proste. A vlastne pózy, ktoré mi boli v minulosti vyčítané ako double biceps spredu trebárs, že to nevyzeralo tak zle. Takže spokojnosť z mojej strany. Mňa osobne najviac prekvapila reakcia obecenstva na teba. To povzbudzovanie bolo veľmi, veľmi burlivé, masívne. Dokonca ťa podporovali alebo povzbudzovali ľudia, s ktorými som vôbec nerátal. Registroval si to vôbec? Áno, bolo to úplne super. Tá atmosféra bola perfektná. Za čo im samozrejme veľmi ďakujem. Bolo to niečo také, že čo prajem každému zažiť. Mal si možnosť sa rozprávať potom po súťaži aj s fanúšikmi. Aké boli ich reakcie, prezrať? Veľmi pozitívne. Proste ľudia za mnou chodili vlastne na ten backstage fotiť sa so mňou. Bolo to veľmi milé a ako bol som síce unavený, ale samozrejme veľmi rád som to absolvoval celé. Videl som, že aj Jakub si tam na tebe zgustol. Jakub sa nerád fotí, ale s tebou fotografiu si nenechal ísť. Áno. Registrujem veľa pozitívnych reakcií na teba. Čo tvoji fanúšikovia, ľudia, ktorí ti písali, najviac oceňovali na tebe? Určite formu. Bolo to také, že vlastne, že viem urobiť formu, ale že týmto som to ešte potvrdil a tak ďalej, len že zlepšenie proste, pridala sa hmota a tak ďalej. Takže ako všetko veľmi pozitívne. Boli aj nejaké negatíva, niekto ti niečo vyčítal alebo upozornil ťa na nejaké chyby, ktoré povedzme ty alebo ja sme nevideli? No zatiaľ sa mi to nestalo, možno to príde po tronde. Možno to príde po Toronte. 2 týždne po Mozolani Classic si nastúpil na Bodypower Pro v Birminghame. Ja som tam nebol, ale intenzívne som to prežíval. Už aj kvôli tomu, že bol to tvoj druhý štart a po dlhej dobe si súťažil bez toho, aby som ja bol
niekde v tvojej blízkosti. Keď porovnáš súťaž v Mozulani a súťaž v Barry Power, v čom bola súťaž v Anglicku iná? Tak určite v tom, že nebolo toľko súťažiacich, čiže tá amatérska scéna bola vyškrknutá odtiaľ. A sústreďovalo sa všetko len na profíkov, čiže ako keby bola len tá časť nedelná. S tým, že čo sa týka treba z tej zimy, čo veľa ľudí kritizovalo, tak môžem povedať, že v Anglicku bola takisto zima, takisto tam fúkalo, ja som tam prechladol. V Žiline som neprechladol, ale v Anglicku som prechladol. Takže to a keď to porovnám, určite viac bolo o pretekárov postarané v Žiline ako v Anglicku. V Anglicku si to vlastne každý riešil po vlastnej osi. Bolo umožnené bývať v hoteli, vlastne, ktorý bol tam nejaký zľavnený kupón alebo niečo také, to sme nevyužili. Chodili sme tam len jesť, za všetko sa platilo normálne, čiže všetko sa riešilo po vlastnej osi, tam nebolo nejak zvlášť o pretekáru po strane. Ale vyšli mi maximálne ústrety, hlavne kvôli tej štartovej listine. Prišli sme za Hillom a ten ma zapísal bez nejakých problémov. Skontrolovali profikartu a napísal ma na štartovú listinu. Ja iba pripomeniem, že vlastne problém bol v tom, že na mail, na ktorý sme poslali prihlášku, nikto nereagoval a vlastne Teresa z IBB Pro, ktorá má na starosti prihlasovanie súťažiacich na jednotlivé kategórie, síce niekoľkokrát potvrdila, že si na štartovej listine, ale v konečnom dôsledku si tam nebol zapísaný. Ešte našťastie poslala nám oficiálne potvrdenie o tom, že súťažíš, takže zrejme aj to zavážilo, tak? Určite áno a vlastne oni ma tam dopísali, myslím, že v sobotu som bol oficiálne aj na stránke. Čo sa týka priebehu súťaže, ja som ho správal už s Žanet Albertovou a s Stanom Gľadkom. Oni dvaja sedeli v prvom rade a pozbudzovali ťa. Údajne si to počul aj ty, tak si mi tvrdil. Určite som to počul, samozrejme. Stano veľmi kričal, čiže musel ho počuť každý. A vravili mi, že forma bola luxusná, chválili to, čo som ja kritizoval v minulosti, alebo na čo sme v tej príprave kladli dôraz. To znamená, že tvrdý zadok, veľmi tvrdé hamstringy, veľmi pekné nohy. Keď to tak porovnáš s prípravou na Mozulani Classic, to, že už to bola druhá profesionálna súťaž, bolo to pre teba ľahšie alebo ťažšie? Myslím, že pred Mozulani bol trošku problém aj s tým žalúdkom a teraz som to nemal. Bol som viacej unavený pred Žilinou ako pred tým Anglickom, čiže bolo to lepšie. Pre mňa to bolo lepšie určite. Len ako náhle zase to porovnám v tom, že v Žiline bolo za jeden deň vlastne pokoj. Bolo semifinále aj finále. Ešte v tom Anglicku bolo semifinále v piatok. V piatok? A v sobotu piatok. Bolo v finále. Hej, piatok o tej jednej a v sobotu až večer o 8:30 začalo finále. Čiže bolo tam treba udržať tú formu a nastúpiť aj v tom semifinále v dobrej forme a vo finále to len potvrdí. Ja som počúval a myslím, že aj tvoji fanúšikovia interviu, ktoré po Mozulani Classic s tebou pripravil Honza Kavalír. Tvoji fanúšikovia a všetci tí, ktorí ťa počúvali, ocenili tú skromnosť, spokojnosť aj s tretím miestom, aj keď sa ozývali hlasy, že mohol si skončiť aj vyššie. Rovnaké hlasy som počul aj po Barry Power, ale platí to, čo sme hovorili v prípade Mozulani Classic. Sme spokojní s akýmkoľvek umiestnením, ktoré ťa posunie do finále. Určite áno, tak vlastne sú to moje prvé preteky medzi profíkmi, či už to bolo Žilina, alebo Biringem, alebo teraz to Toronto, čiže tá nováčikovská daň podľa mňa sa musí vybrať vždy a tá peťka je úplne luxusná, čiže dostať sa do peťky medzi profikmi je veľmi dobré.